sa aj u nás začali vykonávať prvé jarné práce, medzi ktoré patrí aj regeneračné hnojenie ozimín. O túto prácu sa starali domáce traktory Fendt 724 a 1167 MT Vario spolu s náradím Amazon. Menší z traktorov bol agregovaný s ťahaným rozmetadlom s označením ZGTS 10001 a väčší z traktorov s menším rozmetadlom ZATS 4200. V oboch prípadoch sa jedná o variabilné rozmetadlá s pracovným záberom 36 metrov. Týmto úkonom získali plodiny potrebnú dávku živín pre optimálny štart po zimnom období, čím sa prispieva k rozvoju a rastu. Agregácia veľkého pásového traktora s menším rozmetadlom bola nutná z dôvodu veľkého množstva podmáčaných plôch, ktoré trápili poľnohospodárov počas jary 2024. Dôvodom využitia pásového traktora bolo jeho rozloženie váhy na ploche. Styčná plocha pásov je väčšia ako majú klasické kolesové traktory, čo umožňuje prechod po parcelách bez vzniku veľkých koľají, menších škodách na porastoch a samozrejmosťou je aj nižší tlak na pôdu, čím sa minimalizuje jej utláčanie. Menšie škody, ktoré vznikajú pri pásovom podvozku, sa nachádzajú na úvrati, kde sa technika otáča. No aj napriek tomu sú škody menšie ako pri kolesovom traktore. Koncom marca sa začali prvé práce spojené s prípravou pôdy. Medzi ne patrí aj rozrábanie hrubej brázdy, pričom sa plocha zrovná a pôda má možnosť preschnúť, aby bola pripravená na ďalšiu operáciu. Trojica traktorov Fendt s označením 942 Vario, ktoré boli agregované s kultivačnými bránami od výrobcu Weiderstadt s označením NZ900, sa o túto prácu starali. Kultivačné brány Weiderstadt NZ sú v podniku už niekoľko rokov neodmysliteľnou súčasťou počas celoročnej prípravy pôdy. Pracovný záber stroja predstavuje v tomto prípade 9 metrov. Trojica tak pracovala so záberom 27 metrov pri pracovnej rýchlosti do 15 km za hodinu, čo umožňovalo podávať vysoké plošné výkony počas pracovnej smeny. V tomto prípade bola pôda pripravená na sejbu soje fazuľovej a kukurice, na ktorú sa pozrieme v ďalšom videu. Pôda ešte zostaneme. Vzhľadom k ťažkým ílovitým pôdam, na ktorých v okolí obci Čečehovo hospodárime, boli vykonávané pôdne vzorky a vykonával sa aj menší pokus, ktorý realizoval Ústav hydrológie Slovenskej akadémie vied v spolupráci s firmou Kalmit Agrar. Cieľom tohto pokusu bolo zlepšiť kvalitu a štruktúru pôdy aplikáciou jemne mletého sádrovca. Pokus ukázal, že štruktúra pôdy sa zmenila k lepšiemu pri rôznych aplikačných dávkach. Na pôde, na ktorej hospodárime, nám záleží a do budúcna sa plánuje týmto spôsobom zlepšovať kvalitu pôdy aj na ďalších parcelách.
sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o iné videá z prostredia podniku Agrospol Michalovce, neváhaj a podpor tento kanál svojím odberom. Už čoskoro môžeš očakávať nové zaujímavé videá z prostredia podniku Agrospol Michalovce.